make the ground shake. Ahojte, vítam vás v ďalšom dieli, venovaný opäť Tanholu osmičke. V tomto dieli by sme si teda chceli predstavať túto dedinku. Dostal som od Martina Mrkvu, ak si dobre pamätám, dva vizuály, v podstate jeden pre klasickú a jeden pre CV dedinku. Čiže by som si ich dnes chcel vystávať. Vystávam si ich tak najrýchlejšie, ale teda budete mať pri tom pustenú hudbu a bude to troška zrýchlené a na konci teda pribalíme jednu aj druhú fotku, po prípade keď bude niekto chcete, tak môžem dať odkaz na nejaké stiahnutie. Alebo ak sledujete našu facebookovú stránku, tak tie obrázky tam uvidíte. Ako vidíte, tak Tanhol 8, teraz nedávno dorobená. Prvé základné jednotky, ktorú som dal vylepšovať, je bolo včera draka. Prečo draka? Draka preto, lebo s tým útočím v ním v CVčkách, nakoľko na tomto určite nehrám. A pôvodný majiteľ, čiže moja žena tiež nie. Takže jediná možnosť, ako získať nejaké tie suroviny, tak sú tie CVčka, lebo nemám čas teda hrať dve hry, starať sa o stránku, o facebookovú stránku a ešte k tomu, aby som natáčal videa, takže bolo by toho, že si fakt veľa, že samozrejme aj robím, takže som reálny človek, takže nefunguje mi toto jak robot, že non-stop, takže práve preto drako si myslím, že každý, kto príde na Tanhol 8, tak buď si dá teda robiť drakov, alebo možno ja neviem, nejaké aršerky, alebo niečo s tým práve útočí najviac. Pokiaľ teda mám možnosť niekedy si dať normálny útok, tak samozrejme väčšinou mám správených drakov dopredu. A v podstate s takýmto niečím útočím vždy, či už je to v CV, alebo teda klasicky. A to som teda fakt neklamali, tak vidíte, že mám tu 10 útokov za túto sezóna už neviem koľko je. A skončí nám za 7 hodín, takže vidíte, za celý mesiac hrania som dal 10 výcesných útokov. Dobre, vidíte, vojna teda viac menej dole je rozhodnutá, čiže ja už nemám tu dole kde čo utočiť. My sme 14. Samozrejme rozbitý som teda statočne, lebo mám tu ešte v podstate stanov sedmičky dedinu. No, takže by som chcel túto dedinu prestavať na Tanhol 8, aby teda už bola. No vidíte, viac mi všetci utočia na tejto úrovni drakmi, takže tu vôbec nie je o čom. Čiže tú dedinu bude najlepšie postavať tak, aby bola nejak viac roztiahnutá, aby tie draky mali čo najviac toto, najdlhšiu tú dobu. Dobre, takisto my si môžeme dať nejaký útočík CVčku, pozrieme si to 14. 8. mi to dáva, skúsime si dať 8. Niekomu zoberieme možno jednu hviezdu. Fénik je otočený týmto smerom, čiže ak by sme vlastne dali dole tento, tam ho... No, to si by sme sa mohli dostať. Dobre, čiže klasika, v podstate bleskami dáte dole R-ko. Vypustíte jedného draka, druhého draka, nejaké zo stredu. Jedného takéhoto na kraj sem, ktorým bude teda vlastne udržiavať tých drakov v strede. Že na seba tok, no a vidíte, v tomto prípade je úplne super mať toľko týchto poisonov, že ak padne, a čo to padli nám títo gianti, nám padli, no a je to veselé, čo už.
Ale nevadí, vidíte, jedna hviezda bude určite. Na to, že my sme nejaký 14. útočíme na 8. Talhovi mal byť rovnaký, ale samozrejme moji dráci level 2 sú teda slabší troška. Takže majú čo robiť. No. Ako sme skoro pri Talhovi, budú dve, nebudú dve. No toto isto nebudú dve. Ale nevadí, no v podstate my sme mali útok na loď, takže je to úplne jedno. Dobre, toto teda vypneme. Ten bonus bude. Bude sa hodiť. V takomto prípade je to super. No, mám takú menšiu zmenu. Hrajem to momentálne na 32 televízore. Čo mám ako monitor, druhý. A taká novinečka a vlastne čiže možno sa to bude zdať potom, keď to budem renderovať, tak to bude troška nejšie vypadať. Uvidím teda jak doteraz samozrejme. A znam plný buderov. Čiže v podstate robím momentálne už len tieto nové budovky obrané, ktoré mi prišli pod ruku a popri tom robím vždycky jednu vežičku, ktorá už bola. Momentálne sú to zatiaľ mortári. Hneď na rad prídu Erka, aby sme sa teda vedeli brániť tým drakom nejakým spôsobom. A takisto aj The Seeking Airmine by som chcel zlepšiť, aby sa teda nie tieto, tu sú nejaké tie bomby, by mali ísť. Že bomby, takisto by nám to mohlo troška pomôcť proti tým drakom. Hovorím, základ je v podstate 7, 8 sa snažiť sme proti tým drakom na tie CVčka. No. Dobre, čiže ukážeme si na konci tie dediny, z ktorých teda čerpám a toto si viac menej urýchlime teda, ako to budem prerábať. Takže zatiaľ sa majte.
Tak máme hotovo. Tak vidíte teda... Firebase je hotová, je dosť divná. Ale tak uvidíme, otestujeme zo pár vojen a potom vám dám vedieť. No a takisto máme hotovú aj obyčajnú base, ktorú vidíte práve teraz. No tiež nie je úplne podľa mojich predstav, ale zase na druhej strane sa ukázalo, že čím divnejšia tá base je, tak tým je možno aj lepšia. Posledné dni teda dosť málo útokov na mňa ide. Vidíte, že v podstate jeden za deň bol, takže nie je to také hrozné. A tým pádom mám celkom kľud, môžem šetriť. Veľa ľudí teda hovorilo, že sa nedá šetriť a neviem čo, no šetriť sa dá, ale tak nesiete mať samozrejme dedinu, tanho, deviny a všetko ostatné, čo sa týka obrany, niekde na úrovni 5. Takže ak ste takto začali, tak to už je hodne ťažké pre vás. Pokiaľ idete teda normálne, ako máte, tak sa to úplne pôjde dá. Dobre, čiže samozrejme nakoniec by som sa teda povedal, že celý čas tej stability tedy ma sprevádzala hudba od Neutral Beatsa. V popise nájdete na ňu nejaké odkazy, takisto aj odkaz na pesničku, ktorá bude hrať v tomto videu. Takisto odkaz nájdete aj na Facebookový účet alebo teda Facebookovú stránku, ktorú podporujeme, a rôzne odkazy teda samozrejme, ak sa vám ľúbia moje videá, tak im môžete dať subscribe na teda lepšie aj odber, aby ste to mali preložené, odber na môj účet. A pokiaľ sa vám niečo nepáči alebo páči, tak mi kľudne môžete napísať nejaký koment, budem sa to snažiť zlepšiť. Dúfam, že čo sa týka hudby a tých toho, čo počujete odo mňa, je možno o niečo lepšie. Pokúsim sa do nejakej tej doby si kúpiť nejaký lepší mikrofón, možno že to pomôže, lebo teraz nahrávam na taký klasický, čo máte v podstate slúchadka s mikrofónom. Že uvidíme, pokiaľ by teda možno ten nový mikrofón tomu trošku viac dopomohol. Ďalšie teda video, čo sa týka toho Townhallu, si môžeme zase potom ukázať najbližšie, koľko to máme, 8 dní, 22 hodín, tak povedzme si o nejakých 11 dní, lebo ešte tieto blesky budú trvať 4 dní, tak o 2 týždňa si najskôr, čo sa týka tohto Townhallu, si môžeme ukázať teda nejaké video, ako utočiť v CVčku s tými drakmi. Potom ak máte nejaké iné otestované útoky, tak mi kľudne môžete napísať, môžeme skúsiť aj tie. Samozrejme teda mysleť na to, že som čerstvá osmička. Tým pádom tu vidíte, čo mám všetko, čiže chvíľu potrvá, kým si všetko ostatne dám do nejakého toho poriadku, a preto treba na to rozmýšľať. Takže kľudne mi napíšte, skúsime niečo, natočíme videjka, poprípade ak máte vy nejaké pekné útoky, ktoré by ste chceli zverejniť, tak kľudne napíšte, prídem, nahráme to a v podstate môžete tak zviditeľniť svoj klan. Dobre, takže to je z mojej strany všetko, dúfam, že sa vám video ľúbilo. V popise teda nájdete aj odkaz na tú jednu a druhú base, a teda dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute. Mr. Ground Shake.